Ahojte, vítajte pri ďalšom Tekite. Je to Tekit? Áno. Áno. Je to Tekit s Maherom a s Tomim? Papa. Čaute. Dobrý deň. Áno. Trošku vedľa. Trošku trápne ticho. A čo, že šo, no? Tak ideme kopať. Budeme kopať každý au. Každý au. Každý, poďme hovoriť au. Hej, mám si pre teba krompáč. AI. Už som ho ošťal. Fuj. No, alebo víš, čo by bola halus technický blok? To by nebolo halus, to by bolo na 10 minút. Prečo? No, takže z cobblestone môžeme spraviť cobblestone. No, alebo cobblestone, alebo keď sa posnažíme ešte aj stone. Takže ja si myslím, že tejto v sérii sme teda spravili všetko. Stone a cobblestone. No tak uvidíme sa pri ďalšej sérii. Trápne. Nedávajte vypáliť veci, teda nie všetky, kým nespravíme macerátor. Čo je taká mašinečka. Pekná. Dostal som sa do 13. vrstvy a mám tu bronz. Bronz? Tak meď alebo čo to je kúpe. Bronz je zriatina, takže asi ťažko. No dobre. Tak meď. Meď, kúpr. Trinásta vrstva. 12. vrstva. 11. vrstva, kúpime. Železo. Ja som to mimo one zničil krafťák, ne, pred očami, on na mňa. Čo? Mám brať aj Nikolit? No počkaj, netrvá na to železný? Treba. God damn it. A zavádza mi tu v ceste, čiže ho musím okúpať. To je hrozné. To je niečo strašné. Dáva si za seba točky? Ne. Aha. A krachovný trumpa. Štýl. Domček 75 metrov. Ja by som sa tam mal dať waypoint. Asi nemal som 3 metrov od neho. Ty si pri dome? Vrátil mi si to tam. Idem hľadať ďalšiu jaskinku, ten je nejakú hlbšiu. Ty cheater, prestaň! Prečo? Dobre. A to jak on robí? Však ja si sem neviem nagivovať veci. You are no longer OP. Nemôžem ničiť bloky. Ha, nemôžem ničiť bloky, troll. Tak OP, ale prestaň. Dobre. Tu máme dom. Našiel som jaskinku. Ježiši. Padol som to niekde. Kde máme som pláne, ne... Epický vchod do domu. Našiel som pláne, to by sa lepšie bývalo, ne? Asi. No. To je viac priestoru. Ešte more nájsť. Jak sa dáva teda... tá mapa? Bodka alebo čiarka? Ne, ale ja chcem mapu. Akože map... neviem. On sa tu vždycky prekúpe z vrchu. Tak to nám niečí, jo. Strechu. Tak ja neviem nájsť vchod, no tak. Vchod, to je tá blbosť, to výtmuje. To je tá blbosť, kde sú dvere. Áno, presne. Petrvá... Nie som ani v jaskyni a našiel som Cooper. Oh, to je zázrak. A
na povrchu. Ty si našiel kúpeľ? Ne, ale na povrchu. No a? Na lávu. A to som stál na povrchu. A hovorí o toho džungla. Horím. Horím znova. Voda, voda, voda. Voda, nie. Oheň. Ja som na vode. Už je ti príjemne teplo? Ne, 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 ja som na vode. Som vo vode dokonca. A zomrel som? Tak však ja som bol na vode. Zapni si dead point. A ešte furt počujem to hne. Ja mám celý inventár krumpáčov. Aj, ide sa na výpravu. Ozaj, ja by som si mal zapať dead point. Jak sa, jak, bodka. Ale ne, ja sa pozri, ja som horel. A ja že však blízko je voda, tak skočil som do vody, ne? A ja som bol nad tej nad tou vodou. Normálne som nemohol skočiť do vody. Nad tou vodou som bol a horel som. A zomrel som. Nebol tam hlad? Ne, voda. Ja ti neverím. Ne, fakt, však sa pozri video. Dobre, potom. Jak ťa podeznám, ty to dáš až za 2 týždne. Ne, ja to tam dám pozajtra. Ale keďže neviete, aký deň je dneska, tak... Streda. No, tu je to. Nevážne, teraz sa v tej... Aha, tak ono to... Tu ešte bola sopka, ale nejaký to bol bug, lebo fakt mi to ukazovalo vodu. Na 100 pro. Aha, tu je zase ďalšie. Jak by povedal kamoš, to je sračky. Pekný kamoš. Je to aj tvoj kamoš, tak nehovor. Našiel som jaskyňu. Ne, není. Fuck. Dvakrát. Aspoň, že mám dead point. To ma navede tam, kde som mal ísť. Čaj, sa to nedá robiť? Teraz ma napadlo. Ty. Dá sa tu len káva, myslím. A tá dokonca dáva... Káva, rum a pivo sa mi zdá, alebo čo to je? Alkohol vláky. Tak ty spravíš šeng, ja si spravím... kafetériu. Nechcem to mať aj v reále, aj v hre. Nehehehe. Bol by skeleton. Hovoril som, zapni si dead point. Však ho mám. To ma neoživí. Viem, to ti len ukáže, kde si umrel. Ne, vážne? Bože, to som nevedel. To je you don't say. Ne, on odišiel. Čo teraz budeme... To by ma to vyhodilo. Našiel som železné krumpáče, našiel som smaragdy. Máš na to, že ono železo, nie? Nejaké? Mám. Železo. Ja mám dokonca aj vonu. Ale zatiaľ mám len 5, takže ešte 4 ovce. Aby sme mali všetci kompletné izby. Oho. Bruce Willis. A mám to. Jo, dal som ho. Pekne, bez žen. Absolutne som sa nezranil. Ovečka, nej, to je nič osobné. Level, ne, 8 oných. Zelený, zelená chobotnica. Hm, dobre. Musím zložiť. Nebývali modré? Nebývali. Bývávalo. Jak sa vraví.
Lak. Ej, lak znova. A tu je ta diera, ktorú hľadám. Našiel som marble. Vy môžete sa pochváliť tým, že ste našli marble? No, preskočil som ho. To myslím, že na nič. Má si to oznámiť. Našiel si ja som našiel smaragdy. A oznámil som to. A ja som našiel smaragdy. Jasné. Áno, našiel som smaragdy. A kedy? A vyťažil si ich? Samozrejme. Nie pochyb. Koľko máte železa ľudia? Lebo to je podstatné. 11, ale sem som dal vypáliť. Ja mám oveľa viac. Koľko? Moment, mám akurát to ťažím. 25. Celkovo. A 400 taky som dal vypáliť. O bože môj, vybuchol creeper a 400 taky sú preč. Ale ráta sa to. A našiel som uránium. To už je dávno mám. To znamuj. Ja sa bojím v tej jaskyni, sám. Tommy, choďme na pomoc. Mhm. Ktorej že si jaskyni. V našom dome, čo som kopal. Eftej! Ja som našiel externú. Pardon. Koľko máš tínu? Tín som nenašiel. No, môžem sa tým pochváliť. Shut up. Troška železa vyplníme. Kráva. Už mám 20 železa. Šikovne. To mi ty čo robíš? Jú, ďalší smarák. Tommy. Kúkam. Čo? Nemali sme náhodou hrať? Mi sa zdá, že ja hrám. A ja hrám. A prečo Tommy nehrá? Ja neviem, čo kúka? Zakázané od 18. Aha, jasné. Na to, že máš 13. Na čo kúkáš? Mám uranium. A ja som našiel. Čo kúkáš, sakra? Obrázky. Jasné, obrázky. Jasné, obrázky. Jaký znechutený. Ja chcem. No, kúk. Bože môj. On je boss, on nemusí robiť, chápeš? On nemusí robiť, on skrátka stačí, keď nás bude morálne podporovať. Shifter, shifter, aher, aher, aher. Prekonal som ťa možno so železom 29. Moment. Vypáleného? Nevypáleného. No vidíš, že ho mám vypálené. A ty si mi ešte dve ukradol, čo boli v peci. Chcete megatrik na EMC? Som neboli, alebo ja som žiadne neukradol. A prečo zrovna dve? Lebo dve mi ostali v peci. Tak to som neboli. A vzhľadom k tomu, že to Tomáško tiež asi, Tommy tiež asi nebol. Keďže bola v... keďže ja fokal celý čas. Tomáš ponikol dislike. Takže... Andy, choď preč. Tož tak. Ne, čo som povedal? On ma vyrušil. Našiel som slime-a. Aj špatný. Tak ho zabij. Určite? Áno. Čakaj, on zabije mňa.
Fuj, špatný si b. A je k tomu viac menšieho, špatnejších. Takže slime ballov mám. Oh my god, ne, to nechce sa pripojiť. Zlá adresa. Našiel som rubiny. Aby som toto zatiaľ ukončil ten diel. Ale ja neviem. Čo keby sme spravili tak, že nebudeme že keď budeme ťažiť, tak to nebudeme začať, lebo však to niekoho ani nebude baviť. Dobre. Au, skelík. Takže to preskočíme, túto časť, keď budeme to ťažiť, len si doťažíme, že keď sme v Minecrafte. No a potom sa uvidíme naspäť na poruchu, takže čau. Dovi.